Ahoj, čau. Ahoj. Ahojte, máme tu ďalší diel Grip Power a Profici. Nachádzame v Žiline. Sme tu dneska s Týmom Hranicom. 3 krátke, rýchle otázky. Nehrával si úplne pravidelne, ale teraz vlastne od zimy už si stabilný a pravidelný hráč základnej zostavy. Ako vnímaš najviac tie rozdiely medzi tým? Je tu silná konkurencia, stále som bol v podstate mladý a veľmi dobre tam hrával Samo Kopasek, takže teraz tým, že vlastne prestúpil do Česka, tak sa mi možno tak trošku uvoľnilo to miesto a dokázal som, že som pripravený a že viem naskakovať namiesto neho a zastúpiť ho. O týždeň vás čaká dôležitý zápas, ale samozrejme už teraz ku koncu sezóny je každý zápas dôležitý aj v lige, ale skôr mierim na ten pohár. A ako sa cítiš pred týmto zápasom? Tak určite to nebolo jednoduché, tá cesta, ten sen o tom domácom finále bol a chvála Bohu aj bude, takže určite sa všetci tešíme a aj keď vlastne v podstate teraz myslíme na najbližší zápas, tak ten pohár tam v tej hlave stále je. Si mladý hráč, máš v podstate len 20 rokov, ale čo by si odporúčil možno ešte tým mladším chalanom, čo vyrastajú, teraz majú 13-14 rokov, že čo by si im také povedal, aby to dotiahli minimálne tam, kde tí, že hrávajú v základe váčku? Je to o tom, aby sa vlastne držali toho, čo robia, aby ich to bavilo a hlavne je hlavné, aby makali a aby si šli za svojimi snami. Tak som to spravil ja a teraz som tu a o týždeň idem hrať domáce finále v pohári, takže dúfam, že sa aj to podarí a budem mať taký svoj splnený sen. Máme v podstate spoluprácu zhruba, sme to aj pozerali nejaký rok a pol teraz a nosívaš pravidelne aj ponožky, tak celkovo ako si spokojný? Už sa to stalo také, už ten rok a pol to je také, že keď náhodou si zabudnem, alebo som taký, že prvé, čo myslím na zápas je, že si musím zbaliť tie ponožky, lebo už je to taký zvyk a už som na to fakt zvyknutý aj na tom zápase a určite som aj rád, že mám vlastne takúto možnosť od vás a budem si ju stále vážiť. Neprišli sme len tak máme pre teba taký darček. Dovolili sme si prichystať pre teba aj takéto custom s výšivkou ponožky, takže aspoň taká drobnosť od nás. Super. Budeme rádi, keď ti budú slúžiť. Tak celkom sa nám strácajú veci v kabíne, takže aj takéto custom už som si chcel aj spraviť a napísať vám, takže je to také príjemné, že ste ma trošku predbehli a mám ich. A našťastie už tu není ani Tomáš Hubočan u nás, takže si to nebavili, že je. Super. OK, dobre, díky moc. Ďakujem aj ja.